Áno, Maťko. Nepočujem ťa. Ešte sú u teba henty. Ja som ti povedala, Maťo, keď mi zadýkaš do telefónu, ja sa budem snažiť čo najrýchlejšie. Potrebujem dostať na teba chuť a potom ich čo najrýchlejšie spakujem stanice a pôjdu do piči. Zavzdýchaj mi trochu Ale do ja mám na telefónu. teba chuť, tuto stojím pri činžáku do piči. A stojí ti? Áno. A chcem tú kartu z Billy. A robil si to niekedy do zadku? Ako? Či si to už robil niekedy do zadku? Robil som. Není problém. Ale Ja chcem svoju kartu. Ja som Ja taká... chcem aj svoju kartu. Tu som pri čižáku. Ja som slepému povedala, slepý nedá sa s ním rozprávať, opitý je. Maťo, chcem sa ťa... Veď ide do piči. Maťo, chcem sa ťa Veď ide do opýtať. piči aj hente. Ja som taká Henger pojebaný. Ja som taká fajšmekerka. Ja ľubím chlapom robiť zozadu. Bež do riti, toto. Vyskúšaš to so mňou, či nie? Urobím ťa do reči. Nie je problém. Ale ja si dávam ten nastavovací pipík a ja to zvyknem robiť chlapcom. Viem, čo myslíš. Umelý kokot. Zvládol by si to so mňou, Maťo? Keď povieš Urobím áno. to. Veď tu som pri činžáku, otvoraj. Čakám zvonček. Maťo, teraz to myslíš vážne, že keby som si dal ten umelý pripínak a dala by som ti ho do zadku, že by si to vydržal? Prídi, tu Pýtam sa, som pri Maťko. činžáku. Prosím ťa. Zlatko. Maťko. Ale chcem bielú kartu. Maťko, zvládneš ten pripínak? Ja Áno. Môžem Jo. ti dať teda ten pripínak do zadku. Povedz mi pravdu. Zvládneme to spoločne, Sára. Dobre. Čakaj Môžem ma. ťa vylízať, prosím. Áno. Ale ty buzeranti tam nie sú. Vieš, čo chcem? Ja sa strašne Od teším, teba. keď ti dám ten pripínak do zadku. Ty mi môžeš ma trskať, koľko chceš, chápeš, Sára? Ale nechcem vidieť Erikového parťaka. Maťko, počkaj ma zozadu. Počkaj ma zozadu do 5 minút, preč, dobre? Idem to rýchlo vybaviť, dostala som chuť veľkú. Ahoj, Maťo, do 5... Dobre, Maťko, do 5 minút te volám, dobre. Choď zozadu. Ja ich vyhodím, choď zozadu, ja ich vyhodím spredu, choď zozadu. Tu som, zozadu. Dobre, okej, Ako ahoj. jednotka. A co?